priatelia, víta vás kanál Ames. Dnes tu máme druhé videjko s motorovou pilou Ruris RM540. Dnes budem pílu štartovať prvýkrát a samozrejme vyskúšame si ju aj v ťažbe. Olej v benzíne mám namiešaný červený od značky Štýl HP v mierke 1:40. Na mazanie reťaze dnes budem používať tento olej od značky Ruris, ktorý je na to určený. Obsah tohto kanistru je 4 litre. Takže trošku ju nechám na voľnobeh, nech sa pripraví na dnešný deň. No ja idem začať deň z Štýl 462. Takže poďme skúsiť taký prvý tenší strom. Zatiaľ má píla za sebou dve celé nádržky, takže idem nalievať tretiu a zdá sa mi, že ide o trošku lepšie. No. Na začiatku to bolo ešte surové, ale každou nádržkou sa to bude zlepšovať. Štartovanie je veľmi ľahké, ja som zvyknutý ťahať silou, ale tu žiadna sila nie je potrebná.
práve mi došiel benzín. S jednou nádržkou, ktorá má obsah pol litra, som dokázal spracovať tieto 4 stromy. Jeden hrubší hrab. No a tento jeden, tento druhý a tento tretí. Tieto 3 mali strašne veľa drobných konárov a tento jeden trošku menej. Nádrž je prázdna.
Poďme si to všetko shrnúť. V lese som nemal času natáčať tieto informácie, nestíhal som. Takže s pilou som pracoval 3 dni v ťažbe. Potreboval som zhruba 10 litrov benzínu. Čo sa týka spotreby, je trošku vyššia oproti štýl, keď to porovnám napríklad s 261, ale veľký rozdiel tam nie je, alebo nie je to extrémne. Pracovalo sa mi s ňou dobre, vibrácie sú taktiež dobré. Porovnal som to s štýl 462 a taktiež som to porovnal aj s štýl 261, takže môžete si to teraz pozrieť. Mne sa to zdá rovnaké, keď s tým režem, ale tu vyzerá, že je na tom lepšie Ruris. Čo sa týka štartu motora, ten bol dobrý.
Väčšinou pila chytila na prvýkrát, ale niekedy trebalo potiahnuť aj dvakrát, aj trikrát. Keď som mal pilu v ťažbe prvý deň, záhadne sa mi otupovala reťaz na jednej strane. Myslel som si, že som chytil nejaký kameň, no ale keď som prišiel domov, zhodil som kryt reťaze pre zaujímavosť, pre kontrolu. Našiel som tam jednu skrutku, no a vy si môžete pozrieť teraz, ako vyzerala a čo som s ňou spravil. Pri voľnejšej reťazi sa zachytávali zuby o túto skrutku. Teraz je tam medzera zhruba 2 mm. Teraz som skrutku pootočil, aby ste videli, ako to bolo na začiatku. Tá medzera je tam minimálna. Po menšej úprave tejto skrutky som na druhý deň rezal v podstate celý deň a reťaz som nebrúsil vôbec, takže otvoril som problém, aj keď trošku neskoro. Mazanie reťaze fungovalo dobre, v podstate je to nastavené tak, že keď sa spotrebuje celá nádržka benzínu, spotrebuje sa aj celá nádržka oleja. Vážeme si mazanie reťaze, funguje dobre. Bežné otáčky držia dobre, ale niekedy sa stane, že začnú kolísať, keď sa pila prevráti alebo zmení trošku polohu, tak tie voľnobežné otáčky klesajú hore-dole. No a niekedy sa stalo, že motor len tak zhasol pri voľnobehu. Na svoj výkon je váha píly dosť vysoká. Nerobí mi problém pracovať s ťažkou pilou. Používam aj štýl 500i. No ale tam je výkon trošku inde. Takže toto je také mínus u tejto píly, že celková váha píly je dosť vysoká. Celkové spracovanie píly je dobré, to sme si ukázali už v minulom videjku. Ak nevidel niekto videjko, pozrite si predstavenie tejto píly Ruris. No a ja som vizuálne skontroloval najviac namáhané diely, takže som sa pozrel na bubon spojky, na spojku samotnú. Vizuálne som prešiel lištu, reťaz a všetko vyzerá byť dobre. Bubon nemá žiadnu vôľu, je ako nový. Som, že tento kľúč, ktorý je schovaný v spodnej rukoveti, stratím, ale vydržal. Je to vymyslené dobre. Akurát keď sem behne nejaká halus, tak sa môže stať, že ten kľúč stratíte, ale ja som pracoval niekedy v poriadnom hustom krovi a kľúč je stále na svojom mieste. Ešte taký menší detail, ktorý som si všimol. U štýl je tá rukoveť štíhlejšia. Tuto na konci je taký doraz, ktorý bráni posuvu ruke vpred. No a na Ruris mi to chýbalo. Tu je vidieť, že je rukoveť hrubšia a masívnejšia. Čo sa týka výkonu, prvý deň išla píla slabšie. Samozrejme motor sa potrebuje zabehnúť, ale druhý deň to už bolo oveľa lepšie. Celkom dobre si motor poradí aj s 50 cm lištou, ale ja by som zvolil radšej kratšiu 40 cm lištu. Vzduchový filter
Je zanesený tak primerane, žiadny extrém. Stačí vyfúkať kompresorom a je ako nový. Neviem posúdiť kvalitu materiálov v motori, ale ako ste mohli vidieť, píla zvládne aj náročnú ťažbu. No a k tomu motoru dáte kvalitný motorový olej v pomere minimálne 1:40. Budete používať čistý olej na mazanie reťaze, pravidelne kontrolovať vzduchový filter, sviečku, pravidelne čistiť vzduchový filter, takisto vymieňať benzínový filter, ktorý je v nádrži. Myslím si, že ten motor niečo vydrží, ale skôr by som povedal, že pila je vhodná na výpravu palivového dreva aj o hrubších rozmerov, rezanie metrovice do domácnosti. Len tak zo zvedavosti som zašiel za kamarátom do servisu, ktorý mi skontroloval otáčky motora, takže si to môžete pozrieť teraz. Nakoniec taká malá otázočka pre vás. Mali by ste záujem o video, kde by som porovnal Ruris RM 540 s výkonom 3,6 koňa s Stihl 261 CM s výkonom 4,1 koňa. A máme ešte aj takúto krásavicu Husqvarna 350 s výkonom 3,1 koňa. Porovnám ich vizuálne, poviem nejaké výkonové rozdiely, no a nakoniec si urobíme rýchlosť rezu. Čo poviete? Kto vyhrá a kto bude na poslednom mieste? Napíšte mi do komentárov. To by bolo z dnešného videa všetko. Ak som na niečo zabudol, alebo vás niečo zaujíma, kľudne mi napíšte do komentárov. Neviem vám odpovedať na všetky otázky v tomto videu, ktoré vás napadnú počas sledovania tohto videa. Ďakujem vám za všetky komentáre, lajky a nové odbery. No a taktiež ďakujem Ruris Slovensko za poskytnutie tejto píly do tohto videa. Ahoj.